Tu Reality ponúka na predaj starší rodinný dom pripravený na rekonštrukciu v obci Šenkvice. Dom je postavený na mierne svahovitom pozemku s celkovou rozlohou 442 metrov štvorcových. Dom je dvojpodlažný so zastavanou plochou cca 75 metrov štvorcových plus príslušenstvo. Výhodou je tiež blízkosť obecných úradov a základnej školy. Dispozične dom pozostáva z prvého nadzemného podlažia, kde sa nachádza vstup do predsiene, dve izby, komora, sklad a kuchyňa. Podzemné podlažie obsahuje pivničné a skladové priestory. Príslušenstvom domu je sklad a letná kuchyňa. Starší rodinný dom je pripravený na kompletnú rekonštrukciu v tichom prostredí, neďaleko od centra obce. K vybaveniu patrí kopaná studňa. Inžinierské siete sú voda, plyn a elektrina. Dom nie je napojený na obecnú kanalizáciu. Dom je umiestnený na mierne svahovitom pozemku klesajúcom smerom od cesty do záhrady a nachádza sa v tichom prostredí. Výhody nehnuteľnosti sú tiché prostredie, blízkosť centra obce, projekt rekonštrukcie a po rekonštrukcii dizajn a vybavenie podľa vlastného zámeru.